Ďakujeme pekne a za kapelu Negatív by som vás chcela všetkých hostí privítať, ktorí prišli z Piešťan, z Brna, neviem ešte odkiaľ, domáci ste. Čech, tak urobíme to takto neutrálne. Čech, veľmi pekne vás vítame, ale zároveň by som chcela poďakovať krstným rodičom Hanke a Jankovi. Viete prečo? Lebo už druhýkrát urobili svoj krok do života a druhýkrát ju podporili vo svojom živote. Lebo prvý bol, keď sa ona narodila, Beatka, a bolo babetko, ona si to ešte ani nepamätá, ale bola babetko a oni ju odnesli prvýkrát do Božieho chrámu. Teraz je ten taký druhýkrát, ktorý opäť s ňou zase do Božieho chrámu, zase ťa odnesú, alebo odnesli. Zase to bude po druhýkrát. A po tretíkrát to už teba bude krásna rúža, rozkvitnutá rúža, kde si vyberieš aj muža. Takže asi takto, to bude ten najkrajší darček pre teba, pretože krstní rodičia Janko a Hanka ťa budú stále doprevádzať a naozaj majú ťa veľmi radi, lebo ako babetko ťa držali na rukách a teraz zase ťa sprevádzajú po druhýkrát a po tretíkrát, ako som povedala, bude to najkrajšie v tvojom živote, čo môže byť. A ja ti prajem, aby z teba bola krásna dáma, ako som povedala, rúža rozkvitnutá, lebo teraz si ešte taký hrubeká rúžička. A pre tvojho otca si tvoja si jeho princezmička. Ja ti želám, aby si bola šťastná, hlavne, aby si bola zdravá, aby si sa dobre učila, aby rodičia na teba aj krstní rodičia boli pyšní a aby ťa rozprevázala na každej ceste, ktorú budeš robiť vo svojom živote. A dúfam, že sa pevne rozhodne sa správne a bude sa teba pevná tínedžerka, taká ako má byť. Rodičia sa podporia, krstní rodičia takisto. Vám hostom by som chcela popriať. Veľa zdravia, buďte šťastní, aspoň dnes zabudnite na starosti a bavte sa s našou krásnou Beatkou, pretože dnes je pre ňu ten neopakovateľný deň, ktorý sa už nikdy nezopakuje. Dnes je jeden deň a to je pre Beatku, tak prosím, sprevádzajte ju pekne, bavte sa s nami pekne až do bieleho rána, aby ona mala z toho krásne spomienky. A vám prajem, nech vám Boh žehna všetky. A ešte, kým sa budeme pripíjať Beatky na zdravie, tak poprosím vás, aby ste povstali a pomodlili sme sa ako správni kresťania pre Beatku. Tak a teraz poprosím, pozdvihnite čaše. A na zdravie našej krásnej Beatke, rodičom, krstným rodičom, aj vám hosťom. Na zdravie. Rodičom, krstným rodičom,
aj vám hosťom. A skvelú náladu vám želám. A prvý tanec, ako som povedala, patrí krstným rodičom, narodí aj rodičom, ale môže aj ostať aj priatko. Nech sa páči, a to chce sa baviť. Thank you.
spolila się przed wiekami, hej na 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 na. Tu z ją teraz odbuduje, hej na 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 na. I no zakopiańskie zbuje, hej na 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 na. Zielony, hej na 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 na. Po słodziewce na maliny, hej na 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 na. Mało malin nazbierało, hej na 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 na. Bo się z chłopcem zabawiało, hej na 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 na.
Thank you.
Keep on running.
Thank you.